Príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítam vás v tejto malebnej dedinke s názvom Rozbehy. My, partia SOS, sa sem vždy radi, neskutočne radi vraciame, pretože je tu kľud, pokoj a romantika. Do prdele s krámom! Hej! Hej! Čeho? Mohli by ste s tým na chvíľočku prestať? Toto tu je môj pozemek! Ne! V dnešnom SOS okrem iného uvidíte aj Pomáhajbo. Tak neodchádzajte. Pošlem na tebia psa, mrňo! Ale nie, však my vám tu vlastne robíme reklamu tým, že sme tu. Jakú reklamu to vrcíte? Nie, tým, že sme tu, že sme sem prišli ako natáčať, tak vlastne dedinke Rozbehy robíme reklamu, rozumiete? Ja sa pýtam, že jaká to bude reklama? Nerozumiete mi. Tým, že sme sem prišli točiť, tak my vlastne robíme reklamu vašej dedinke Rozbehy, rozumiete? Toto tady je môj pozemek! Viete čo, tak ja tu dokončím tento jeden vstup a potom pôjdeme niekam inám, dobre? A máte povolení od starostu? No nie, no ale... Nemajú povolení. Mrne filmárske. Jaká to bude reklama? Pozerajte. Príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítam vás v tejto nádhernej, malebnej, krásnej dedinke s názvom Rozbehy. Iste sa tu nájde mnoho milých, prívetivých ľudí s dobrým, otvoreným srdcom. Toto tady je môj pozemek! Všetko ti to tu rozrúbem, ty! Všetko, aj henko ti rozrúbem, všetko! Čo myslíš, ty? Toto sviet nevidel! Toto nie. Toto nie. Toto nie. Tak toto nie. Toto nie. Toto nie. Čo tu robíš taký rámus? Prišli sem tvoji rodičia, tak som ich nechal spať v spálni. Však ich nezobudíš, nie? Pospať. René Vosička spovedal jedného politika. Zabudol som, ako sa volá. René Vosička meno moje, STV. Zdravím. Do práce na bicykli? Ja často chodím na bicykli, aj do Popradu na súd som chodil pojednávať na bicykli. Z Bratislavy to je dosť. To je 20 kilometrov, Ale houby, nejakých 300? 30 kilometrov. No nič. Že vraj sa stretávaš s premiérovou poradkyňou. Ty kohút. Aj s premiérom sa tam stretávam. Nielen s pani poradkyňou sa tam stretávam, korčulujem a bicyklujem. Ale ju si plesol po zadku. Kedy tak robíš? Podľa toho, ako mi okolnosti dovolia. Ešte nejakú plieskaš? Žiadnu. A tú premiérovú ešte plesneš? Čo? Samozrejme. Keď sa bude dať, áno. Ty kohút! Maj sa.
Ďakujem, Eliško. A nechajte predsedo, ja sa hanbím. Inak, to som písal ja, ten text. Takže keby ste chceli nejaké tie legrácky, tak možno by sa našlo ešte niečo v šuflíčku. Jožku! Čeho? Vypri to! Dočkaj na minútku. Na minútku môžem, ale budem to počítať. Počítaj. Menem obce Rozbehy, časť Cerová, by som sa chcel podzekovať verejnoprávna STV. Kúkáme všetko, aj to, čo bolo, aj čo bude. Inak, ktorí poplatníkmi sú všetci poctiví občania našej obce, okrem Joža Mrňu, ale on je momentálne duchem neprítomný a teda za to opravdu ja nemôžem. By som sa chcel, v televízii podzekovať, že si všimla našu malebnú dzedzinu Rozbehy, časť Cerová, ktorej poctivými poplatníkmi sú všetci občaná, okrem teda Jožka Mrňova, to som hovoril, je momentálne duchem neprítomný. Verejnoprávna STV podzekovať. Zekujeme, verejnoprávna STV. Ďakujem, Eliško. A vďaka tomu sme si dovolili vykopať dlho zakopanú slivovicu, ktorú ešte zakopal môj prastrýc Ignácko. To byl tak dobrý chlap. Ten myslel na všetkých. Ignác, to byl... Boha, to byl fakt dobrý chlap. To predsedo, však sme v televízii. On byl taký veľký srdce. On měl všetkých ľudí rád. On byl výborný, čo? Občana menem obce Rozbehy, časť Cerová sme si dovolili teda pozvať a tuto pána redaktora aj na slaninku. Tu som robil ja, ako starosta obce Rozbehy, časť Cerová, ktorej poctivými placami poplatkov sú všetci občaná našej dzedziny, okrem Joža Mrnu, ale on je momentálne psychicky neprítomný. Podzekovať. No, tak ďakujeme za privítanie. Čeho? Čo jak vypni? Čo vypni? Však to bylo bárzvác jak 1 minúta. Jsem to počítal. Jožko Mrňa není onen duchem nepřítomný. Toto tu je môj pozemek. Vítajte v Pomáhajbo! Je tu opäť Karči a Lajči. Už máte pokrk takých dovoleniek, kde celý deň ležíte na pláži, opalujete sa ako prasiatko a celý týždeň nič nerobíte? Každý rok chodíme do Tunisu. Nenávidím to tam. Skoncoval by som s tou krajinou raz a navždy. Aha, takto. Karci! Ahoj, Marika. Zohnala som dovolenku pre 2 osoby do Tunisu. Super! To si ma potešila. Aha, asi takto. Chceli by ste poznať nové, panenské miesta a nie len stále tie staré, ošúchané, ktoré poznáte už ako svoje boty? Tuniskú pláž Mahdi, aby som komplet polial napalmom. Aha, asi takto. Karci! Ahoj, Marika. Budeme bývať v lacnom hoteli v Magdii. Super! Ale veď tam sme boli najmenej 36 krát. 37. Tá doba ale letí. Napál ma vodíkovú bombu na Tunisa. Asi takto. Máme pre vás pripravené riešenie. Uvidíte už o chvíľu.
No a teraz si pustíme nejakú zaujímavosť zo sveta. Vysvetlím vám, prečo vznikla váková bomba. Vo mne bolo veľké vákum, pretože som stratil otca. Môj otec sa o mňa nestarával, bol špinavý, staral sa len o seba a tak vo mne vzniklo veľké vákum, ktoré som potreboval zhodiť a budem ho zhadzovať naďalej. A sme späť? Pomáhaj, Bo! Karči by chcel poznať aj iné miesta na tejto planéte, ako zúfalú pláž Mahdi. Velice, prevelice, aha, asi takto. A ako poznať krásne nové panenské miesta našej planéty? Najlepšie motorovým člnom. To je skvelý nápad, Lajči. Ja viem, Karči, ale pohonné látky do motorového člna stoja strašne veľa peňazí, takže ty nikam nepôjdeš. Z toho som smutný. Vtipkujem. My máme pre vás pripravené riešenie. Karči! Marika. Máš platný pas? Dobre, že hovoríš, fú, nemám. Vieš čo, radšej vráť ten zájazd. Ale sa je smola. Tak si ho vybav. Máš 24 hodín. Napálm! Asi takto. Radšej až o chvíľu. Takže, už máme čln, motor, ale nemáme palivo. No ale ja som žiaden nedoniesol, Lajči. Ja som náhodou palivo zohnal. Čo k tomu potrebujeme? Iránsky urán, uránsky Irán, americký vodík a ruský domáci prístroj na štiepenie atómu. Lajči, a to si všetko zohnal? Ja nie, Karči, ale môj dlhoročný priateľ, tajný agent izraelskej tajnej služby Mossad, Jan Sokol. Ďaká Bohu. No, takže teraz už môžeme nasypiť do loďky a môžeme ísť. Ale pozor, Karči. Atómové palivo je veľmi nebezpečné, ale viac vydrží. Niekedy aj pol roka. To je skvelé. Chce si to vyskúšať, Karči, sám? Veľmi rád, Lajči. Tak šťastný návrat. Ďakujem. Nevadí. A na budúce si ukážeme, ako prepísať letenku na inú osobu, aby ste komfortným spôsobom mohli stráviť dovolenku so svojou milenkou v Tunisku na pláži Mahdia. Taká som ja, tenučka, jak tá slavka mladučka. Eliško, ale to není na základe skutečné události. To starosto. No, že tenučka sem, jaká, nevím co. Trošku sebakritiky by to chcelo, ne? Starosta, keď vy takto budete do mňa ondiť, tak ja všetkým povyprávam, že s vami skákam po duchnu. Dajme si slaninku. Víš, aká je dobrá, ja som urobil. Taká je štavnatá. Mekučka, pozri sa. To je víc co vyúdené. Tak sem to dobre, daj si. Nie, ďakujem, ja sa neprosím. Očuli ste, starosta? Očul som, ale dúfam, že som zle očul. Dám druhý pokus. Dajme si slaninku. Taká je dobrá, fakt je štavnatá. Pozri, ja som urobil, je taká dobrá vyúdená. Ďakujem, ja si neprosím, nie. Očuli ste, starosta? Nechcem moju slaninku a tak som si snažil. Vy ste dobre necitlivé hovado, nevidíte, jak je citlivý, však mu srdce pukne. Ale to trošku by som možno ochutnal z tej slaniny. Vidíš, ak je taká dobrá. A ja si musím to dať na krajky. Ty, Joži, a ty, čo tu robíš, ty? Proč nepíliš? Mám objednejší prestávku. Teraz, však je 5 hodín. Ja si robím objednejší prestávku, kedy ja chcem. Môžem? Môžem. Toto tu je môj pozemek, mrne. No, tak si zaspívajme. Tenká som ja, tenučka, ja... Eliško, som ti vyprávěl, že trošku sebakritiky by to chtělo, ne? No tak si nezaspívajme, ale duchna nebude.
Daj si. Počkaj, 52 do masa. Na zdravie. Daj si môj. Tak. To je dobre, toto. Daj do ďalšej nohy, však ty. No, počkaj, toto je slivka. Toto je ono. Nazar. To je reťazka. Nazar. Reťazka. Čo hovoríš, čo? To píše. A opäť si pustíme niečo zo sveta. No, ja som Vladimír Putinov otec, vidíte, podobám sa. A existujem. To, že neexistujem, to nie je pravda. Som z toho smutný, no ale... Čo mám robiť? No, začal som piť kvôli tomu, že som špindíra. No vidíte, že som čistotný. Ja nepijem, nejem. Na zdraví! Ďakujem, ja si neprosím. Počuli ste? Dobre, tak si dám. No, na zdraví. A ja pocuknú nosím čaro, hej, to čaro chytať by sa dalo. Toto je môj text. Na zdravie. Ty čo nepíliš? Mrne! Pochválen, moja, pochválen. Na veky, Klárika, na veky. Ako, moja, ako? Ale mako, jako pako, po starom. Nuda, čo? Nuda. Presne. A ty ako, moja? Spokojná? No, nechcem sa ťa nejako velice dotknúť, keďže si tento zájazd vybavovala ty. Ale teda táto dovolenka za veľa nestála. Hej! A čo, moja, čo ti prekážalo? No ako by som to tak citlivo? Ty si mi prekážala, ty! Hej! A prečo, Klárika, prečo? Napríklad to tvoje správanie k obsluhujúcemu personálu. To čo má znamenať, že hej, ty, dones mi margaritu, hej, ty, pomasíruj mi chrbát. No čo si ty, nejaká Zuzá Fialová, alebo čo? Aká izba. Ale prosím ťa, čo ti na nej vadí? Čo moja? Vieš, čo ja ti prezradím tajomstvo? Ja som doteraz so Švábmi nevedela komunikovať, ale teraz po tomto týždňovom exkurze už som na nich odborníčka. Hej! A tá strava? Povedala si mi, že tu pekne priberiem, že sa trošku dám do poriadku. Ale ja som nešla na dovolenku do Tachau, ale do Tunisu, moja, do Tunisu. Joj, Klárika moja, ja som mala celý pobyt all inclusive. Hej. A izbičku som mala normálne s výrivkou. No tak to bude asi preto, že si to celé vybavovala ty však. A to čo si robila včera s tým Arabom? No normálne, Klárika, pozval ma na drink, no tak som si s ním trsla. Trsla, moja, trsla? Však ťa obchytával pod sukňou a ty sprostá si držala jak hluchá dvere. Ale prosím ťa, moja, to ešte nevieš, čo mi robil v izbičke vo výrivke. Hej. Fuj. A čo budeš variť v nedeľu na obed, moja? Knedľu. Nič, moja, nič. Ja mám celý pobyt all inclusive. A ibenci. Pozri, jaká veľká ryba. Hen! Ty mrština all inkluzívna. Stratila som okuliare, nevidím.
tak teda ďakujem vám za všetko. Ne, my ďakujeme vám. Menem obce Rozbehy časť Cerová, verejnoprávna STV, ktorej poplatníky sú všetci občania našej obce, okrem Joža Mrňova, ale to si už vysvetľoval. No a na závier sme vás chceli trošku tak ako prekvapiť a trošku zakonkurovať, ne, s téma srandama. Sme si pripravili taký malý kultúrny vložka. Joži, no poď. Ja? No jasné. Ne, ja sa haňbím. Čo sa hanbí tam len v kultúre? Furt robíš oné kultúru, teda v tom krčmne, ne? A teraz sa budeš hanbiť, no. Ale ne. Jožka, neonzi sa, lebo všetkým povypriavať, čo sme zrobili po duchnu. Kde domov môj v rozbiehoch? To je môj text. Môj text, môj pozemek. Mrne! Pekné. Je to opäť karči? Aleti. Už máte pokrk takých dovoleniek, že celý deň... Stále bežíme. Chceli by ste poznať nové, panenské miesta a nie len tie staré, ošúchané, ktoré poznáte ako svoje boty? Tunisku, mláš. A najlepšie sa pozrieť na nové, panenské miesta na našom gulatom svete. Najlepšie sa pozrieť, áno, aj očami, aj pomocou loďky. Karči by chcel vidieť aj iné miesta našej planéty, ako zúfalú pláž Malví. Som pa dale gara, človeče, to som dostal úplne od vás. Tak to je. Iránsky urán, uránsky Irán, americký vodík a domáci vyrobený prístroj ruského saldáta na štiepenie atómu. Tak málo chýbalo. Fakt, to je natočné. Zalastieme sa, dobre? Dobre, daj si kondom na hlavu. Drží. Emilka, pôjdeme aj s tou nehou celou. Teším sa. Ideme. Ty sa nesmie, miláčik, ide neha. Pozri, to je americký film. Ja sa deti nebudem nikdy v živote mať, lebo vždycky baba dostane záchvat smiechu. Poď sem! Zlakni sa, teď. Ha! Ty ma pridlávil. No. Som sa Inak ja zadusila to viem zahrať neho, pozri. Dobre. Ty sa už boskávala niekedy? To sú zvuky, to je strašné. Tichočko. Ideme? Musím si predstaviť, že tam je niekto iný. Nevadí. Peťa svinia trochu. Čo sa stalo? Poď, lebo... Dobre, no tak chod sa s tým boskávať. Ideme. A na budúce si ukážeme, ako prepísať letenku na inú osobu, aby ste komfortným spôsobom mohli stráviť so svojou milenkou nerušenú dovolenku v Tunisu na ostrove Mahdia. Trocha Čech, už nerob v tých českých filmoch. Tak ja to konečne prežijem. Ale ide ďalej. Tunisu. No moja zlatá, ale trošku seba kritiky by to chcelo. Starosto, keď vy takto do mňa budete onzi, tak ja všetkým povyprávam, že STV. Mrne filmárske. Všetko to tu, do prdele. Všetko to tu. Rozrúbe si. Teraz sa mi ešte aj píla sk***la, ty. Predná poloha. Tak býva. Býva. Už?
Čo je? Čo môj zlatý? Komu? Čo môj zlatý? Zvukárovi. Zvukárovi zvoní telefón. Si začali rehotať, počúvaj. Môžeš, Elisko. Už? Tak nemôžem robiť ani nemôžem robiť ani Lúbežnú dzedzinu rozbehy, časť Cerová, ktorej teda poplatníkmi sme všetci poctiví občania obce rozbehy, okrem teda Jožku, jak sa volá? Jožku predný, to je